Nedaleko Kinshasy môžete nájsť veľmi zaujímavú rezerváciu, kde ochraňujú bonobo. Čo to je vlastne bonobo? Bonobo, niektorí vedci hovoria, že je vlastne podruh šimpanza, niektorí zase hovoria, že je to absolútne samostatný druh, ale je to úplne jedno. Všetci sa zhodujú v tej jednej základnej veci, že bonobo má najbližšie k človeku. Až 99,6% DNA je totožná s tou našou ľudskou. A vážne, keď sa pozeráme na toto bonobo, tak zistíte, že bonobo vie používať predmety, vie riešiť zložité situácie. Ale ďalšia zaujímavá vec, ktorá vždy všetkých zaujíma, je ich sexualita. No ale poďme si vysvetliť tú samotnú sexualitu, ktorá vás určite viacej zaujme. Tak napríklad medzi bonobo neexistuje žiadna vojna, žiadna bitka. Je to aj z toho dôvodu, že keď samice cítia, že samec je nejaký nervózny, tak ona sa mu ponúkne, aby samec uvoľnil svoju energiu. Napríklad keď sa stretnú dve neznáme samice, tak sa približne nejakých 20 minút šúchajú vzájomne klitorismi. Alebo pri sexe je to samozrejme aj zozadu, ale takisto aj spredu. Takže po človeku je to vlastne ďalší jediný druh, ktorý má sex face to face a takisto používa napríklad jazyk pri sexe, čiže vedia sa viac obšťastňovať ako iné druhy na tomto svete. Ale keby ste si chceli viac prečítať, tak dole v priloženom článku nájdete práve o bonobo. Na tejto relatívne prehľadnej mape môžete vidieť, kde sa bonobo nachádza, respektíve kde žije. Najprv máme mapu Demokratickej republiky Kongo a na rozlohe približne 563 000 km štvorcových nájdete bonobo. Samozrejme aj v okolí hlavného mesta nájdete, kde sa aj tu momentálne nachádzam, lenže to prirodzené prostredie už tu viac menej nie je. Bonobo nájdete len v Demokratickej republike Kongo. Samice váža medzi 25 až 35 kg, samec 35 až 45 kg, dožívajú sa približne 50 až 60 rokov a všetky bonobo sú bylinožravce. Keď malé bonobo stratí svoju mamu, tak tiež je sem prinesené. A tu budete cítiť, že to bonobo je fakt veľmi blízke danému človeku. Lebo malé bonobo potrebuje rovnakú materinskú lásku. Oni tu majú napríklad dve mamy, ktoré sa starajú, musia vedľa bonobo spať, lebo aj ono sa budí z nejakého ťažkého a zlého sna. A keď hľadá svoju mamu a ju vidí ako tú ľudskú mamu, tak to by ste mali vidieť to radosť a to šťastie, ktoré to malé bonobo má. Au bout le moitié. En fait, tous ces bonobos sont orphelins. Et là, c'est déjà. Možno by niekto namietal, že to vyzerá ako zoologická záhrada, ale v skutočnosti je to vlastne taká posledná ochrana pre bonobo. Nielen to, že obyvatelia Konga jedli bonobo, alebo bolo na jedálnom lístku a tým, ako sa aj rozširujú dediny, mesta, tak oni strácajú svoje prirodzené prostredie a na ochranu v krajine, kde bola dlho tvrdá občianská vojna, v skutočnosti nikto nemyslí. Ak ešte niekto stále pochybuje o Darwinovej teórii, tak by sa sem mal okamžite dostať, aby to videl na vlastné oči, že my s tými opicami máme niečo veľmi spoločné. A keď napríklad vidíte malé bonobo, ako sa hrá, aké má presne tie isté prejavy ako malé dieťa, alebo keď už je bonobo v tzv. Tom pubertálnom veku, že robí vylomeniny, robí naschvály, vôbec nepočúva, a keď už má okolo tých 22 rokov, tak sa už stáva takým uvážlivým. Takže keď sa raz dostanete do Kinshasy, určite sa choďte pozrieť na toto miesto.
Víte, môžete.